poslucháči, kamaráti a fanúšikovia nášho podcastu Taký je fotbal. Vítam vás pri 99. epizóde. Neskutočným tempom sa blížime k tej 100. A vítam tu medzi nami samozrejme aj Piťuho. Piťu, vítaj. Čaute. No a máme za sebou ďalšiu sezónu plnú futbalu, sezónu Premier League, sezónu Champions League. Samozrejme absolútny vrchol sezóny nás ešte len čaká, pretože majstrovstvá sveta sa začínajú naozaj už o pár dní, ale k tomu sa ešte dostaneme. Dnes sme tu, aby sme si tak nejak vyhodnotili tú sezónu, či už z hľadiska Premier League, ukončila sa aj naša Fantasy Liga a je tam naozaj to dosť, čo by sme vedeli spomenúť. A ja tu pred sebou mám, Piťu, naše predikcie predsezónne. Ako sme tipovali sezónu 25-26 z hľadiska Premier League. Tak rád by som si to s tebou takto na úvod prešiel, keďže šampióna sme netrafili ani jeden. Ty si spomínal Chelsea, ktorá v podstate má jednotku na začiatku tej pozície. Akože toto by som pred sezónou určite nečakal. Ja som typol Liverpool, ktorý bol to akože samozrejme typ podložený niekoľkými faktami, tým, že ešte majster sa posilnil a teda neskončili ani v top 4, skončili na 5. mieste. Tak ako si spokojný s týmto svojím typom? Akože myslím si, že určite to bolo ovplyvnené výmenou trénera v Chelsea, keby tam možno zostal starý tréner Maresca, tak možno vyhrajú, vieš čo. Aha, dobre. Je super, že máš na to výhovorku, čiže ja to absolútne berem. Ja si myslím, že zase Liverpool nevyhral, pretože im absolútne nevyšiel prestup Isaka. Tak to je moja výhovorka, keďže chlapec 3 mesiace netrénoval, potom prišiel a zranil sa do konca sezóny, takže asi preto. Myslíš si, že je pravda, že Salah spomenul, že keď sa mení tréner, tak by sa rád možno ešte vrátil? Akože zachytil som to a toto keď je pravda, tak to je pekný fail. Že možno jednu sezónu tam s ním ako vydržali, vieš, že pod tým slotom, že fakt boli stále rovnaká partia. Potom si tam priniesol Isaka, vlastne viacerých hráčov Virca. Aj Kitikeho a tak ďalej, no. Ťažko povedať. Ale ja by som sa chcel vrátiť k môjim top 4, lebo tiež tam mám Liverpool a mám tam aj Tottenham. V podstate ty si z tvojich top 4 trafil iba jedného. Ja sa ti nejdem spať, lebo ja som trafil 2, hej? Takto, však pozri, poďme pekne po poriadku. Liverpool bol som bližšie. Top 4 bol som bližšie. Hej? Trafil som 2. Obidvaja sme tam typovali Arsenal, to nám vyšlo. Ja som typol teda ešte City. Obidvaja sme tam hľadali Liverpool. Akože to si myslím, že sme mali pravdu, hej, akože ten Liverpool tam mal byť. Proste. A obidvaja sme tam typovali Chelsea ako správni srdciari, teda v tomto sme sa extrémne mýlili. Ale keďže spomínaš aj ty Tottenham, tak ja som ich spomenul ako prekvapenie sezóny. A teda myslím si, že boli najväčšie prekvapenie sezóny. No, ale tam máme zostupujúci a sklamanie, vieš? Áno. To prekvapenie bolo myslené ako v pozitívnom slova zmysle, takže a ty si typol Crystal Palace, čo teda tiež to nebola nejaká extra sezóna, ale určite si bol ty bližšie, to si povedzme na rovinu. Víťaz, v podstate získali 2 trofeje túto sezónu. Úplný frajeri, však predtým nezískali nič a za tú históriu a za posledné 2 roky 3 trofeje sa ide. Takže nemá to nič spoločné s Premier League, tie ich trofeje. Myslím si, že to im nikomu nevadí. Nie, určite nie. Takže bod pre teba. Top strelec Erling Haaland, neskutočný typ. Takže tak ja máme tu prvý presný typ.
Ja som veril Ekitikemu, takže nevadí, ale nesklamal ma úplne až tak, dokým sa zase nezranil a na konci sezóny, takže myslím si, že ho ani neuvidíme na World Cup. Pozri, akože Škoda. Ekitike 11 gólov, 4 asistencie, celkovo 12. miesto ako strelec. Presne si myslím, že keby sa nezranil pred koncom sezóny, akože tretí Semeňo mal 17 gólov. Čiže nebolo toho až tak ďaleko. Ja si myslím, že nejakých 4-5 gólov by ešte picol. Takže nevyhodnocujem ten tvoj typ ako úplne tragický, lebo si myslím, že ten Ekitike sa chytil dobre a myslím si, že aj fanúčikovia Liverpoolu možno úplne nečakali, že sa až takto chytí, ako sa chytil, lebo však pridal tam ešte góly aj v Lige majstrov, v pohároch a tak ďalej, čiže za mňa dosť dobrý prestup pre Liverpool. A si zober, že vlastne keď Izák sa vrátil, tak vôbec nepolavil, išiel furt. Má taký zvláštny štýl, že taký, akože na to, že je taký vysoký, niekedy sa tiež ukopne podľa mňa, ale že to vždycky nejako chce. Je rýchly, takže... Áno, áno. Ale Haaland, samozrejme. Zase, akože je to až také, že už ho ani ako keby za to tak nechválime, že už to bereme ako takú samozrejmosť, ale akože 27 gólov znova, ešte neviem, či to není jeho najhoršia sezóna v City, akože to je hrozné. Som zvedavý, jak si poradí vlastne na šampionáte Norsko. Som zvedavý, ako si ich zaradil, možno v predikciách, že kde by mohli skončiť, ale ako teším sa na nich s Odegaardom. Môže byť taký čierny kontúr na trošku. Určite. Taký zaujímavý tým na pozeranie. No a poďme ďalej teda na asistencie, tak tam bol si určite bližšie ty, keďže si typoval Enza Fernandeza a ja som typoval Cola Palmera, ktorý zaznamenal presne 1 asistenciu, čiže dosť dobrý typ, Bejko, chválim sa. A teda tak zase Enzo má 4, vieš čo. Je to o dosť bližšie ako s tou 1, hej. Ale nie, zase tu treba opäť pochváliť naozaj toho Bruna, pretože jednak bol hráč sezóny a jednak teda bol aj najlepší asistent, takže myslím, že on si to za toto zaslúžil. Som sa teraz zasmiel, lebo som videl, koho si zastýdal ako hráča sezóny, tak si dal toho Palmera s tou 1 asistenciou. A ja som typol Wirtza. No, Wirtz si myslím, ale že v následujúcich sezónach bude oveľa výraznejší. Myslím si, že on si teraz prežil tú takú neslávne známú prvú sezónu v Premier League, kedy sa potreboval trošku adaptovať. A myslím si, že ďalšie ročníky bude oveľa silnejší. Tak čo myslíš, Bruno Fernández zaslúžene hráčom sezóny? Určite. Akože na to tie posledných 5 zápasov, čo mali, tak všetko to hrali akoby cez neho a on vedel vytvoriť všetko. Akože on si zbiehal po balón, všetko hrali viac menej preňho, že vedeli, že on doručí, či už prihrávku, alebo však on rozohrával aj tie rohy, všetko. Takže určite, no, keby som si to mal porovnávať, čo som dával ja s Palmerom, tak neviem, podľa mňa proste nevyšla tá sezóna, že on jak sa stiahol na ten pravý kraj, tak neviem, no, odtedy sa proste nevie nejako dostať, ale myslím si, že to nemusí byť iba jeho vina, lebo všetci ho poznajú, že on na tú lavačku proste má strelu a všetky tie zápasy, keď sme si pozreli, tak vždycky tam bol pri ňom hneď nejaký hráč. Proste vždycky si to chcel hodiť na tú lavačku, on má dobrú aj tú zasekávačku ešte a videli sme, že v posledných zápasoch normálne sa to už dával na tú pravačku a sa snažil zakončovať aj pravačku a myslím si, že jeden gól vlastne aj tou pravou dal nakoniec. Takže asi on má na čom pracovať, asi si je toho vedomý, že keďže 3 sezóny mal také, že to lavačko on keď zakončoval, tak vlastne videli sme to aj za anglickú repre, alebo za Chelsea, kto nepozerá, ale že on strašne silný na to, že taká rýchla strela po zemi, on čo vie nájsť nejakú tú skulinku, tak to napríklad ten Šerky teraz napríklad, lenže on pridal
do toho proste aj tú techniku, ešte taká ľahkosť, čo sme si vlastne vraveli, že tuto vlastne v Premier League ti to nikto nedaruje, tak on je docela taký podobný Edenovi Hazardovi, že ujde všetkým, že aj keď dostane sa telo na telo, tak nespadne a zrazu ešte je ten jeden krok pred ním a ešte aj zakončí, takže Šerky a Hazard sa mi veľmi akože podobajú a veľmi sa mi ľúbia. No, to je vlastne ďalšia kategória mladý talent, čo máme. Tak ja som dal zase Vírca, tak aby som sa to spojil s tým hráčom sezóny tvojho. Takže obaja sme sa trošku netrafili. Ale ja by som ťa iba doplnil, že v podstate ešte ten mladý hráč roka, tak za mňa osobne by to mal vyhrať asi Nico O'Reilly, ktorý podľa mňa mal že skvelú sezónu. A vlastne aj Šerky aj O'Reilly sú v tých záverečných nomináciách, v tých top 6. Takže ja som tuto spokojný so svojím typom. Popravde som si myslel, že Šerky bude mať podobné, nechcem to nazvať, že problémy, ale takú podobnú sezónu ako Florian Wirtz s tým adaptovaním sa na tú Premier League. Predsa len on ešte prišiel aj z tej francúzskej ligy a čakal som, že bude mať trošku väčšie problémy, ale myslím, že ten Pep to s ním zvládol naozaj že exkluzívne. Aj keď nehrával každý zápas 90 minút, aj na konci sezóny, keď mal dobrú formu, a či už v finále FA Cupu, alebo aj tie posledné zápasy nenastúpil od začiatku, ale naozaj, že keď tam bol, tak bol to presne taký ten hráč, na ktorého sa diváci prídu pozrieť. Že prídu na tie tribúny a tešia sa, sú plní očakávaní, že čo dnes uvidíme od neho, čo dnes ten chlapec vymyslí. Čiže myslím si, že Šerky veľmi pekné, prepáč, ešte také pekné spríjemnenie tej Premier League. Áno, určite. Myslím si, že podobný charakter má Wirtz na Liverpoole a Anfielde. Tiež si podľa mňa tešia sa tí fanúšikovia, že takého hráča majú a keď to ešte spoja s tým Dominikom Soboslajom a oni majú celý taký dobrý tím, si myslím, som zvedavý, čo sa tam zmení, možno v obrane nastanú zmeny, keďže Konate asi odchádza alebo zadarmo do Realu, takže tam určite prídu zmeny, ale Iraola, myslím si, že si toto postráži. Že myslím si, že teraz sa ukáže aj Kerkeš v dobrom vlastne svetle. Lebo možno niekto povie, že nemal až takú dobrú sezónu. Ale myslím si, že tiež sa to trošku hľadal pod tým slotom. A teraz možno príde zase také niečo, že ten tréner bude vedieť na tých hráčov. Sám som na to zvedavý. Akože Liverpool som zvedavý, aké prinesie prestupy, ale teším sa. Akože tá ďalšia sezóna môže byť veľmi zaujímavá, keďže chcel som povedať trošku jednu zaujímavosť, že vlastne teraz Mikel Arteta je jediný tréner celej Premier League, čo zatiaľ sú tréneri aktuálne, tak je jediný, kto vyhral Premier League. Nikto iný vlastne ešte nikdy nevyhral, takže to je zaujímavá štatistika, že Mikel toto začal, keby novú éru, že on myslí, že to potiahne možno aj ďalšie, že nebude ohroziteľný teraz? Akože netušil som o tejto štatistike, je to pecka. Že vlastne nie iný. No. Ako, pozri, môže tam byť naozaj ten faktor toho, že teraz keby to prelomili a budú si teraz oveľa tak viacej veriť, budú takí suverénejší, ale myslím si, že Arsenal potrebuje mať niekoho oveľa výraznejšieho nejakého útočníka. Nehovorím, že to musí byť hrotový útočník, ale potrebujú proste, aby možno ten Bukayo Saka dal 15 gólov a ďalších 10 pripravil. Niečo ako Salah potiahol Liverpool v minulej sezóne. Alebo aby aj ten Gyökeres proste strelil 25 gólov za sezónu. Tak, alebo Havertz teda, no ktokoľvek. Že myslím si, že oni musia ešte posilniť v tomto. Nemali ani túto sezónu paradoxne niekoho veľmi výrazného vpredu. Ale ja som sa ťa chcel ešte spýtať na toho Slota. Prekvapil ťa jeho odchod? No tak akože čakal by som to počas sezóny určite, že už som si tiež vravel, že ty kokos, že no, toto keby sa stalo v Chelsea, tak už možno letí, tak oni mu to možno nechali dokoučovať do konca sezóny a teraz ho vymenili. Že možno to už bolo aj predtým nejaká taká fázička, že sa o tom uvažovalo a asi sa to vystupňovalo, možno aj fakt, že
ten vzťah s tými hráčmi nemusí byť jednoduchý, keď niektorí hráči sú tam už proste oveľa dlhšie ako on a možno sa snaží niečo zmeniť. Je to síce Holanďan, myslím, nie? Tak je to trošku iná kultúra. Takže uvidíme. Hovorí sa, že možno pôjde do Fulhamu. Takže som tiež zvedavý. Tak som zvedavý, že tieto predikcie, ten Fabrizio Romano prináša každý deň akože neskutočnú prácu, že on tam vždycky vymyslí niečo a zvyčajne to je pravda. Tak som zvedavý, kde sa možno škrtne alebo v čom. Som zvedavý, čo ten Esteval inak, že vraj už je zdravý a že nejaká ty kokos 80% zranenie hamstringu zrazu už nie je. Čo som čítal, to možno je blbosť, tak som zvedavý. Tak Piťu, jak sa u nás na amatérskej úrovni hovorí doktor Piatok, tak tu je doktor majstrovstva sveta, čiže všetko vyliečené. To, že sa to v prvom polčase prvého zápasu úplne roztrhne, to už nebude až také podstatné, lebo cieľom je stihnúť proste čo najväčšie množstvo zápasov na tých majstrovstvách, takže asi to. Ale akože bodaj by to bolo tak, hej, čítal som to isté, čo ty, len ešte by ma zaujímalo napríklad aj, že či teraz, jak si spomínal, že Slot je Holanďan, že či napríklad Holanďania ostanú v Liverpoole. Van Dijk sa spomínalo, že možno pokukuje po niečom inom. Takisto je tam Ryan Gravenberch, ktorý mal výbornú sezónu. Je tam Cody Gakpo, je tam Frimpong, akože je ich tam dosť. Čiže uvidíme. Ale teda ešte poďme si dokončiť tie naše predikcie. Už sa blížime naozaj ku koncu. Mňa veľmi zaujali tvoji traja zostupujúci, ktorých si typoval, pretože si typol Sunderland, Leeds a Bournemouth. Takže Bournemouth so Sunderlandom idú hrať Európsku ligu. A Leeds skončil 14. Myslím, že pomerne s veľkým prehľadom sa zachránili. Skončili 5 bodov za Chelsea. 5 bodov za Chelsea. Čiže nevyšiel ti presne nikto, ale musím povedať, že Sunderland som typoval aj ja. Že to myslím, že bolo absolútne možno aj také jedno z tých najväčších prekvapení celej Premier League, celej sezóny. No a ja som k ním teda pridal Burnley, čo mi vyšlo, a pridal som Brentford, ktorý skončil o skóre, sa nedostal do konferenčnej ligy porovnaní s Brightonom. Takže myslím, že máme veľmi podobne zlé tipy na týchto troch zostupujúcich, ale tak trafil som aspoň jedného ja. A ty si ešte ako sklamanie typoval Nottingham, ktorý asi si myslím, že je to dobrý tip, pretože na 16. mieste naozaj podarilo sa im zachrániť možno nejaké 3-4 kola pred koncom a ja som typoval West Ham, čo si myslím, že som nakoniec trafil celkom klínček po hlavičke, keďže zostúpili. To som ani nepočítal, že sklamanie som čakal, že pre nich bude, že skončia presne 16. 17. A teda na úkor Tottenhamu sa oni teda vypadávajú a Tottenham sa zachránil. Takže nejaký tvoj komentár k tomuto? Že sme veľmi vždycky ovplyvnení tou sezónou, čo bola predtým. Akože, aspoň moje tipy, čo vidím, proste, tak je to také zvláštne, že hrozné tipy. Však ja som vlastne získal 1 bod. Keby. Jeden z 10 kategórií, či koľkatých, takže super. Ale ja ti dám 2 aj za ten Nottingham, lebo za mňa aj to bolo sklamanie. Akože. Ja som od nich čakal, na to, že hrali Európsku ligu teraz, tak si myslím, že nehovorím, že som od nich čakal zopakovanie toho, alebo ešte vylepšenie, ale takých možno okolo tej top 10 som čakal, že sa budú hýbať. Ale tak vieme, akého majú majiteľa a čo sa tam všetko udialo za tú sezónu, čiže... Akože vidím, ale baví ma toto, lebo je to, čo som si myslel. Ale dneska si vlastne urobíme takéto predikcie aj na World Cup, tak som zvedavý. Možno budeme oveľa lepší, však ty si v tomto docela dobrý, som počul, že aj v robote typuješ aj hokej, všetko, vieš, tak... No, ale býval som v tom dobrý, už nie. Aha. Takže, no, ja si myslím, že celkovo sú tam nejaké pekné tipy, ktoré nám celkom pekne vyšli a na druhej strane
Ja sa vždycky aj tak najviac pobavím a najviac ma baví to, keď proste niečo, že úplne netrafíme. To je proste krása. A iba som chcel k tomu Sunderlandu dodať, že neviem, či tento rok prvýkrát za posledných, a nechcem teraz trepnúť blbosť, ale za posledných naozaj, že veľa rokov sa stalo, že dva a viacej klubov sa zachránilo v Premier League, dva a viacej nováčikov sa zachránilo v Premier League. Vždy vlastne posledné sezóny minimálne dvaja nováčikovia hneď spadli aj dole a tentokrát to teda platí iba o Burnley a Sunderland aj Leeds sa zachránili. Takže iba to, že konečne teda sa nám aj tá Premier League, tá dvacinka trošku zmenila v porovnaní s tou predchádzajúcou, s tou sezónou spred 2 rokov a teda klobúk dole pred tými mužstvami, ktoré sa dostali hore a naozaj ten Sunderland bude hrať Európsku ligu, tak to je extrém. Ale mne sa strašne páči, že tá Premier League fakt akože strašne sa rotuje. Myslím týmy, že vždycky fakt niekto vypadnú tie týmy, ktoré sú prekvapenie, potom sa tam zase dostanú niektoré týmy, napríklad Frank Lampard sa vracia do Premier League, to mohli by sme nejako zorganizovať bejky, nejaký zápas na nich alebo čo. Coventry Chelsea? Áno, a toto je super, potom Ipswich sa vracia, Hull City sa vracia, to čo po dlhých rokoch, myslím, Hull sa vracia, takže super, že sa to tam točí a nakoniec zase derby ako Sunderland a Newcastle, tak proste to sú veci, ktoré by nemali chýbať podľa mňa v Premier League. Kľudne si to vyhľadajte, že to sú šialené akože trošku rozboje medzi fanúšikmi, čo vždycky radi máme. Leeds, myslím si, že hrajú vynikajúci ako fotbal, že majú mladý tím, takže ja im to prajem. Teším sa, no však mám mňa na ten Coventry, keďže som počul, že možno Franky by si chcel zobrať Mounta k sebe. To by bolo docela zaujímavé, aby som to aj rád videl, že nech sa trošku Mount predvede zase v starých dobrých kolajích a teším sa, no. Uvidíme. Mňa jediné, čo trošku mrzí je, že Davidovi Strelcovi sa nepodarilo tesne dostať sa do Premier League z Middlesbrough, vlastne tam prehrali s tým Hullom gólom z 95. minúty, akože to je najdrahší zápas sveta v podstate a rozhodne ti ho niekto v 95. Oli McBurney tam dával gól, ktorý pred tým hrával aj za Sheffield United v Premier League, čiže naozaj to je taký ten ešte typický anglický, alebo teda ostrovanský, írsky vlastne útočník, taká tá čistá deviatka proste, na ktorého nakopuješ každú dlhú loptu, keď nevieš, čo máš robiť. Takže teším sa, že aj takéto tradičné týmy presne sa vracajú späť do Premier League. No a Víťku, poďme k našej Fantasy lige, pretože tá je úzko spätá s dianím v Premier League a musím povedať, že naozaj až v poslednom kole sa rozhodlo o celkovom víťazovi na našej Fantasy ligy. Vyhrali teda Andrej Dychťaruk, druhý Peter Lády a tretí Jurko Havran a naozaj musím povedať, že tá top 8, viac menej, top 6, už tie svoje miesta poistila, povedzme, že niekoľko kôl pred koncom, naozaj od začiatku v podstate tam boli tí istí ľudia, takže klobúk dole pred nimi. A Sámko Lavrinčík, náš kamarát, ktorý sa chválil, že je top 3, tak nakoniec skončil mimo top 10. Ale ja si pamätám, Piťku, že na začiatku sezóny aj tvoje meno, tvoj klub svietil na tých top miestach, tak napokon, ešte stále listujem. Tu si. 28, Petiky, tvoja výsledná pozícia. Tak ako zhodnotíš tvoju fantasy sezónu? Ty si koľka ty? 22. No, hodnotím to špatne, lebo posledné 2 mesiace som tomu nedal, že moc, ale dal som tomu, trošku som to pretaktizoval, som to tam celé zmenil a potom som zistil, že sa mi to vlastne nevráti, tak som to potom nevedel už dať naspäť a musel som hrať s tým, čo som mal a jediný, kto mi tam zarábali, tak bola trojička z United a
brancovia z Newcastle nepodržali proste, ale čo mám robiť. To bolo myslené na jedno kolo a potom sa to tam zrušilo, takže ťažký, nevadí, ale to je proste tá neskúsenosť a ďalší rok bude lepší určite. Ale musím povedať, že v takej polovici súťaže, ja som mal teda, že extrémne zlý štart a v polovici súťaže, keby si mi povedal, že na konci budem niekde len blízko pri tebe, tak by som tomu určite neveril, lebo si mal neskutočný náskok predo mnou. A som si hovoril, že jak sme sa o tom bavili, že ty si pamätám, že si povedal, že keď som sa ťa pýtal, že kto z nás akože vyhrá tento náš interný súboj, tak si povedal, že určite ty a potom si povedal, že no však, ale že kedy som ja teba v niečom porazil. Tak som si hovoril, že tak túto sezónu to príde, že naozaj, že porazíš ma, lebo bol som hrozný. No a nakoniec to bolo, tuším, okolo nejakých 80 bodov, čo som skončil pred tebou. Bolo to taká sezóna, že ty si mal výborný začiatok, ja hrozný a potom sa to presne obratilo. Sa to obratilo a nakoniec vlastne, hej, no, skončilo to tak. Ale musím povedať, že ja takisto so svojím 22. miestom absolútne nie som spokojný. Ja neviem, v čom sa stala chyba. Fakt neviem. Musím sa zlepšiť a bude to lepšie. Tak, ale teda ďakujeme všetkým, čo s nami hrali, čo sa zapojili a veríme, že teda budúcu sezónu sme v tom spolu opäť a budeme mať takéto krásne online súboje medzi sebou. Takže to sa veľmi teším. No však a tých prvých teda obdarujeme niečím, nie? Čo sme slúbili. Určite áno, sledujte náš Instagram, v podstate už keď ten podcast vychádza von, tak už na Instagrame to je všetko dostupné, je tam také krátke hodnotenie a plus teda sme tam pooznačovali aj víťazov, teda top 3, takže prosím vás, ak ste nás ešte nekontaktovali, určite nám napíšte a radi vám niečo drobné pošleme. Piťku, prechádzame k ďalšej téme, ktorú pôvodne sme trošku na ňu zabudli, ale máme za sebou takisto aj vyhodnotenie ankety Podcast roka 2026 a musím povedať, neviem, či videl si výsledky? A musím povedať, že v minulom podcaste sme klamali, lebo minulý rok sme nemali toľko hlasov, že by sme na to potrebovali 2 ruky na spočítanie tých hlasov. Minulý rok sme mali presne 3 hlasy. Takže našim cieľom bolo samozrejme sa zlepšiť, čo môžem povedať, že sa nám úspešne podarilo a získali sme, vieš koľko? Nevieš. Získali sme neskutočných 8 hlasov. 8. Ale teraz počúvaj, že aké iné podcasty vlastne skončili buď s rovnakým počtom hlasov ako my, alebo ešte horšie. No napríklad s rovnakým počtom hlasov, teda 8, skončila aj relácia Striedame z produkcie šport.sk, ktorý naozaj, akože ja ich teda vnímam pomerne intenzívne, to som bol prekvapený. A napríklad tam skončili aj rozhlasové hry Rádia Devín. Takže si zober, že rozhlasová relácia, ktorá je vysielaná v Rádiu Devín, má rovnaký počet hlasov ako my a my nie sme vysielaní nikde. Chápeš? Čiže ja to berem ako veľké pozitívum. A teraz počúvaj, že jaké podcasty alebo jaké relácie sme aj predbehli. Tak počúvaj, 7 hlasov, teda o 1 hlas menej ako my, mal napríklad Forbes 30 po 30, čo bola vlastne anketa 30 najúspešnejších ľudí po 30 rokov, takže oni. A hlavne náš najväčší konkurent, taký je futbal. Mal takisto iba 7 hlasov. A to ešte neviem, koľko z ľudí že chcelo hlasovať za nás, ale hlasovalo za nich. Vieš, že sa pomýlili. Takže... A ešte teda spomeniem, 7 hlasov mal aj podcast Erotické poviedky. Takže aj tých sme dokázali poraziť. To berem ako veľký úspech napríklad v mojej kariére. A mám na teba ešte poslednú otázku, čo sa týka podcastu roka. Minulý rok sme s 3 hlasmi skončili na celkovom 427. mieste. Tento rok s 8 hlasmi, vieš, na koľkatom mieste sme skončili? 372.
329. Takže o 102 miest, pardon, o 98 miest sme sa posunuli, čiže keď pôjdeme takýmto tempom, Piťuke, tak o 3 roky sme na vyhlasovaní. Tam budeme si podávať ruky so Števom Majzelem proste. Dúfam, teším sa, akože. Takže ďakujeme všetkým, čo za nás hlasovali. Vážime si to, aj keď teda nerobili sme tomu nejaké extra promo, ale teda porosili sme vás aj na našom Instagrame a teda ja som rád, pozri, takmer 200% nárast vlastne hlasov, ktoré sme obdržali. Ja sa z toho veľmi teším a tešíme sa takisto na ďalšie ročníky. Áno, ja by som chcel ešte pogratulovať aj Urgentiakom, oni tiež vyhrali jednu tú kategóriu a tam vlastne náš kamarát Alan Karas má na starosti produkciu takže tešíme sa z neho a aj z nich. Oni majú tiež zaujímavý content. Niečo podobné ako my, len v realite. takže tešíme sa. No a Piťuke, ešte sme nespomenuli jednu tému, ktorá nám obom je teda veľmi blízka a nedávno sa tu na Slovensku, konkrétne v Bratislave, skončili majstrovstvá Európy v malom futbale, ktoré teda dopadli z hľadiska výkonnosti sklamaním, keďže našim kamarátom, poviem to tak, sa nepodarilo postúpiť zo skupiny, keď jeden zápas vyhrali, 2 prehrali. My sme boli teda spolu aj pozrieť na tom poslednom zápase v skupine, ktorý prehrali s Čiernou Horou. Ako ty vnímaš celú túto situáciu okolo malého futbalu na Slovensku, alebo teda aj v Česku? A celkovo možno, že čakal si od toho trošku viac, alebo je to za teba iba nejaké také vyústenie nejakej dlhodobejšej situácie? Vieš čo, treba si to povedať tak, že vyskladali tam podľa mňa dosť dobrú partiu. Akože keď si to tak pozrieš, že fakt ten tím, akože oni mali fakt ako dobrý, že na to, že fakt museli trénovať akože dosť veľa, ten mesiac alebo 2 mesiace pred tým šampionátom, že koľkatí chalani sa tam vystriedali a koľkatí tam chodili a nakoniec sa tam nedostali, ale však nakoniec tam skvelá partia bola podľa mňa chalanov, ktorí na tom mali. A ja si myslím, že ako vybrali takého trénera, tak to nás môže posunúť podľa mňa iba len dopredu, lebo on možno trošku aj ukázal, že ako na akej úrovni vlastne môže byť ten malý futbal. A my sme to možno nedotiahli na takú úroveň, že bol na tom krátky čas, aj keď bol povolaný rok dopredu, ale začal trénovať pol roka od toho, čo ho povolali, tak potom sa hovorí, že za pol roka sa nič nestihne, že on potrebuje minimálny rok, tak to je docela škoda, že to by si mohli postrážiť, keď už dostáva také peniaze. Ale akože bola to podľa mňa aj škoda, lebo s 3 bodami podľa mňa môžeš kľudne postúpiť aj z tej skupiny, že sa tam postupovali tretí, najlepší vlastne z 3. miesta, no že tam aj Gréci vyhrali, sa to tam prestriedalo a nakoniec to vyšlo, že boli poslední. To bolo trošku také nešťastie, že fakt jeden bodík im stačil z tých 2 zápasov a to nedoručili, no že je to škoda, akože je to taká, neznalosť, ale že fakt, ako hovoril napríklad Erik, že nemôžu dostať 2 góly hneď do začiatku a doťahovať. To je vždycky tak ťažké a ešte doma, keď pred fanúšikmi nedostaneš 2 góly, doťahovať. Fú, akože sami sme to videli, že nezavidel som tým chalanom a videl si, že chceli, proste aj im boli nervózni, aj všetko, že sa nedarilo. Škoda, akože ja to hodnotím z jednej strany dobre, že podľa mňa ten malý futbal sa posunie zase možno trošku dopredu, som zvedavý, aké zmeny tam nastanú, alebo že či teraz ten malý futbal upadne, lebo už je koniec majstrovstva Európy, alebo čo, som zvedavý, či sa tam ešte budú ďalej angažovať títo ľudia, čo tam teraz napríklad boli. A keď áno, tak by som bol akože rád, lebo ono to má docela zmysel s tým, že dať šancu zase tým ľuďom hrať niečo, je to vždycky super.
všetko, čo môžeš dať navyše, že to je na nejakej úrovni, aj keď to nie je profesionálne, tak je to podľa mňa pre tých ľudí super, lebo oni chcú vypadnúť z tej reality, chcú proste si užívať pocit víťazstva alebo aj sklamania, však to je proste kolektívny šport, je to proste super a keď im privediete takéto niečo ako nejaká top liga, takéto proste ligy, kde raz za týždeň prídeš, ale je to niečo, takú väčšiu komunitu, to by bolo docela také pekné, ale to je samozrejme na tých ľuďoch, kto má peniaze a možno sú asi v zlých rukách, ale to zase my sme mali na to, aby sme to ovplyvnili, ale možno treba sa aspoň o tom porozprávať, že ako by sa využili tie peniaze inak. No, lenže všetci majú takéto dotazy a kde sú odpovede, vieš, ale keď tam, neviem, no. Neviem, čo si myslíš ty o tom, ale inak pozitívne, chalani boli super, škoda, že nevypredali tú halu, ale škoda, že nepostúpili, no. Určite sklamanie, ale uvidíme, no, čo bude ďalej. Pozri, ja to za mňa poviem akože z dvoch hľadisk a to prvé hľadisko je teda to čisto športové alebo výkonnostné, nazvime si to. A presne ako si povedal, ja si myslím, že konečne sa spravilo po dlhom čase aj to, že tá reprezentácia mala nejakú takúto ucelenú možno prípravu. Nehovorím, že tam teraz všetko išlo úplne tip-top, ale akože bolo to prvýkrát možno v takomto väčšom nastavení. Takisto, že aj tí chalani niečo dostali, nejaké odmeny proste aj finančné, aj to, že keď už tomu venovali toľko času. No to není, že teraz oni prišli iba 3-krát za týždeň na tréning reprezentácie, ale to je to, že oni sa tomu malému futbalu venujú niektorí x rokov a ja to berem aj ako také zhodnotenie trošku za to. A naozaj, jak si povedal, myslím, že dobrá partia, aj takisto aj naozaj sme mali kvalitný tím, podľa mňa fakt, nehovorím teda, že len by som možno trošku uprednostnil to, že aby tam naozaj hrali vyslovene tí chalani, čo sú najlepší v tom malom futbale. A dobre, ja chápem, že napríklad aj Juraj Kucka tam išiel z marketingových dôvodov, ale nečakal som napríklad, že bude mať tam 7-minútové striedania proste, že to mi prišlo trošku také nefér voči tým chalanom, čo ten malý futbal naozaj hrávajú. Ale to nechcem na to akože nadávať, tá športová stránka si myslím odhliadnúť do toho výsledku pozitívne, že ja som naozaj sa snažil tak cítiť do tej role tých chalanov a tak som si predstavil, že keď tu aj hráme napríklad malý futbal a hrali sme tu v finále BLMF, v finále, však aj spolu sme hrali prvú top ligu x rokov dozadu, tak tam sa na teba príde pozrieť 15 ľudí, aj to sú tvoji rodinní príslušníci alebo teda rodinní príslušníci, kamaráti tých, čo tam hrajú a teraz zrazu prídeš na zimný štadión, kde príde 5-7 tisíc ľudí sa na teba pozrieť a podporujú ťa, tak to je naozaj krásne. Akože pre tých chalanov je to naozaj pekné a z toho som sa úprimne tešil, že pre nich sa niečo takéto zorganizovalo. A tá druhá rovina, alebo to druhé hľadisko za mňa je to, že keď ide z verejných peňazí takmer 900 000 eur na organizáciu takéhoto podujatia, tak som jednoznačne za to, že jednoducho po tom podujatí by malo minimálne niečo ostať. Či už pre ten malý futbal, ako zväz, ako pre kluby, alebo minimálne pre nejakú športovú verejnosť. Proste ja teraz nechcem povedať, že z toho muselo byť nové ihrisko, ale proste niečo, aby z toho ostalo, lebo takto to vyzerá, že mohli to dať o ulicu vedľa do športovej haly na Bajkalskej, kde by tá hala aspoň vyzerala plno a radšej by mali tie problémy, že by sa to na každý zápas vypredalo, hej, ako to, že teraz prišlo 2000 ľudí do haly Ondreja Nepelu a vyzeralo to, ako keby tam bolo znova 50 rodičov. Takže na druhej strane akože ten cieľ vypredať halu si myslím, že bol nereálny, ale videli sme na otváračku a prvý zápas, myslím, že prišlo nejakých 5-7 tisíc ľudí a ja verím tomu, že keby sa naši dostali do štvrťfinále, semifinále, tak myslím, že tých 10 000 ľudí by možno aj prišlo. Takže ťažko povedať, no keby bolo keby, hej. Čiže ešte raz, z toho športového hľadiska ja som sa naozaj tešil, že pre chalanov doma niečo takéto bolo pripravené. Takisto vlastne ich kamaráti, rodiny mohli takto prísť na takýto veľký event. To je proste Pozri krásne.
Pozri sa, nevyšlo to Slovákom, ale druhí, čo boli doma, boli napríklad Ukrajinci, tých tam bolo keby strašne mŕte. A na tribúnach aj Azerbajdžanu proste fanúšikovia boli veľa, že to doplnili. A aj tak, keď tam boli vždy menšina, tak aj tak oni vytvorili ešte lepšiu atmosféru, keďže oni to vždy rozkričali a my sme niektorí sa snažili rozkričať, ale tí ľudia sa nám prišli pozrieť a nefandiť a videli sme napríklad tú atmosféru Ukrajina, Azerbajdžan, ak bol v finále, tak to bolo tiež niečo neskutočné a verím, že keby sme tam napríklad boli my, tak to musí byť niečo nezabudnutelné. Škoda. Áno, Ale tak, pozri, ako reklama pre malý futbal a zviditeľnenie malého futbalu určite výborné. A dokonca som počul po Bratislave také reči, že keď bolo v finále Ukrajina Azerbajdžan, tak Bolt mal 2 hodiny výluku, lebo vlastne nemal kto šoferovať. Takže ľudia sa nevedeli dostať do mesta a z mesta. Vlastne obidvaja vlastne hrali fotbal, no. Tak ako sme sa bavili už pred chvíľočkou, o necelý týždeň nás čaká naozaj že vrchol sezóny a vrchol posledných možno 4 rokov, čo sa týka futbalového sveta, teda majstrovstva sveta. 2026. Píťuke, ideme na naše predikcie. Nádych, výdych. Máme tu niekoľko kategórií, v ktorých by sme chceli hlasovať. A prvou samozrejme, ako aj pri Premier League, je samotný víťaz majstrovstiev sveta, takže kto sa podľa teba stane víťazom? Ja som si to tak ako nad tým rozmýšľal, mám tam 2 tipy, ale nech dostanem pri tom svojom prvom. Myslím si, že Portugalsko bude víťaz. Portugalsko je dosť dobrý tip, lebo ja si myslím, že sa o nich až tak moc nerozpráva na to, aký majú dobrý tím. Brutálny tým. A povedzme si úprimne, že majú podľa mňa, že dosť jednoduchú skupinu. No ako skoro jediný, keď pozerám, že že ako jediný, ale keď si napríklad pozriem, že tí Angličania, oni tam majú Chorvátov, Ghana, Panama, to sú vždycky takí, akože Chorváti veľmi ťažké tam môžu stratiť. Akože, Ghana takisto. Akože toto je dobrá skupina, je proste vždycky také, jak sa to povie, no, že istotka, ale nikdy nevieš proste. A napríklad všetci hovoria, že čierny kôň Nórsko. A keď si pozriem, že tam možno aj nepostupia zo skupiny, že tam je Senegal a Francúzsko, ešte Irak. Akože to som sám zvedavý, ak dopadne táto skupina, lebo ja by som možno Senegal ako aj posunul medzi najlepších možno 16. Keby sa tak akože nemajú vôbec zlý tým, som sám zvedavý, ak dopadnú. Možno sa mýlim, však som zvedavý. Španieli majú akože veľmi zaujímavú skupinu. Saudská Arábia vždycky na týchto majstrovstvách sveta vie prekvapiť s tým ich netypickým fotbalom. A Uruguay. Tam vždycky vyskočí nejaký nováčik. Myslím si, že ho budeme vidieť. Neviem, niekto určite vyskočí. Áno. No dobre, čiže tvoj finálny tip je Portugalsko. Ja stále bojujem medzi 2 tímami a sú to vlastne poslední aj finalisti spred 4 rokov. Za mňa akože Francúzsko má proste všetky predpoklady na to, aby to vyhrali. Myslím si, že majú na každej pozícii proste exkluzívnych hráčov. Takže pôjdem s Francúzskom. Ja poviem, že Francúzsko a hlavný dôvod je toho, že budú mať Mbappého, ktorý už 2 roky nevyhral nejakú trofej a proste ja si myslím, že ten im to tam proste vystriela. Dembeleho? Ako to sa ani... Vieš čo, ale tohto sa trošku obávam, že je tam Dembele, je tam Mbappé, je tam Olise a sú tam naozaj hráči, ktorí mali vynikajúce sezóny. Keď si zoberiem, že Mbappé dal cez 40 gólov, hej, síce nič nevyhral, ale tie góly dával každý zápas. Že či toto nebude presne taký problém, jak mal Mbappé, keď bol v PSG. Že práve tam budú také tie individuality a že či to dokážu sklbiť do tej tímovosti.
Kdežto napríklad v Portugalsku, ako si ty spomínal, ja si myslím, že oni to majú nastavené perfektne, lebo sú kvázi všetci budú hrať pre toho Kristiana tak trochu stále. Jasne. A vlastne nemám pocit, že by tam mali veľké ega. Alebo až také veľké ega. Takže ja pôjdem s Francúzskom, ale stále si myslím, že napríklad aj tá Argentína. Julián Alvarez si myslím takisto môže kľudne dať 7-8 gólov. A kto vie, v akom rozpoložení a v akom zdraví bude Messi. Ale videli sme to aj na tých, samozrejme, bolo to už 3,5 roka dozadu, ale ja si myslím, že ten Messi stále bude mať čo ponúknuť. A aj ich, keď sme sa bavili o tých skupinách, ja si myslím, že Argentína má po Portugalsku druhú najľahšiu skupinu papierovo. Je tam Alžírsko, Rakúsko a Jordánsko. Takže to si myslím, že by pre nich mohol byť taký rozbeh. A tiež netreba zabúdať, akože turnajové mužstvo Nemci, Holanďania takisto. Ja si akože som niekde čítal, že nejaký pánko, ktorý typol správne posledných 3 víťazov majstrovstiev sveta, tak tento rok typoval Holandsko ako víťaza. Takže kto vie, nikdy netreba odpisovať Brazíliu. Poviem to tak, že nemyslím si, že Angličania to tento rok dajú. Nemám z nich taký pocit. Majú Harryho Kanea, ktorý je exkluzívny, ale nemám z nich pocit, že by boli nejaký taký vážnejší ašpirant na ten titul. Fakt, ja by som ich dal do top 2 kľudne. Ja si myslím, že tak štvrťfinále pre nich. Ja si myslím, že to vyskladajú tak, že oni budú niečo podobný štýl ako Arsenal. Že proste nedostanú gól a dajú jeden, vieš, a takto budú prechádzať, jak Gréci. Vieš, 1-0. Áno. Stačí jedna strela, gól a idem ďalej. It's coming home. Ale zase ja milujem túto atmosféru, že keď tí Angličania, oni sú brutálni. A čo Češi? Dobre. Dostanú sa cez skupinu? Ja si myslím, že Češi môžu skupinu kľudne vyhrať. Že? Úplne v pohode. Ale verím, že top 2 dajú v tej skupine. Myslím, že keď si ju porovnáme s Koreou a s Južnou Afrikou, si myslím, že kvalitatívne sú lepšie. Verím a ja im to budem prijať, akože ja sa mega teším, však všichni sú už v Mexiku a opakovanie vlastne histórie a prvý zápas s Koreou si myslím, že výborné. 3 body, jak lúsk hneď zo začiatku, dobrá atmosféra. Dúfam, že si tam zoberú aj nejaké výčapy Plzne, nech tam majú čo piť a ja si myslím, že bude super. Určite budú mať, podľa mňa, no. Ale chcel som ešte spomenúť aj Maroko, pretože oni majú aktuálne v kádri najlepšieho afrického hráča, Hakimiho, ktorý vyhral zatiaľ najviac trofejí v histórii nejakého afrického muža alebo hráča. Takže úplne som z toho, že brutálne im hrali to PSG. Že fakt, že teším sa na tie majstrovstvá sveta, že napríklad na toho Dembeleho, že proste on to podľa mňa potiahne s tým, že budú ako parťáci, podľa mňa, že nebude to také, ako to bolo predtým. Tak pozri, oni aj posledné majstrovstvá sveta, najväčší úspech v ich histórii. Teraz im kontroverzne, tesne ušiel titul v Africkom poháre národov. Takže oni už majú mužstvo, ktoré vie, ako to na týchto turnajoch chodí a ktoré vie, ako sa dostať na turnaji tohto typu ďaleko. Čiže síce majú v skupine Brazíliu, ale okrem toho je tam Haiti a Škótsko, ktoré papierovo sú určite na tom horšie ako oni. Čiže oni, keď sa dostanú už do tých vyraďovačiek, tie vyraďovačky to je akože tam už rozhodujú také detaily niekedy tým, že je to všetko na jeden zápas, že kľudne to Maroko môže ísť ďaleko. Prečo by nemohlo? Čo si napríklad myslíš o Japonsku a Švédsko, že sú spolu v skupine aj s Holandskom? Akože tí Japonci tiež vedia vždy proste prekvapiť trošku. Japonci už systematicky niekoľko rokov sú lepší a lepší. Však myslím, že aj tu sme sa o tom bavili, a to už bolo tak dávnejšie, že oni mali vlastne, teraz neviem presne od ktorého roku,
ale majú normálne projekt s názvom Storočný plán, ako sa stať majstrami sveta vo futbale. Takže malo by to vyvrcholiť niekedy v nejakých 80. rokoch teraz. Takže zaujímavé, ako oni budú veľmi, veľmi nepríjemný super. Ich by som teda rozhodne nechcel stretnúť v nejakom play-off zápase. Fakt nie. Fakt nie. Tak späť možno k tej našej ankete. Je teda Maroko tvojim takým čiernym koňom? Alebo teda kategória čierny kôň turnaja? Asi áno. Asi áno. Ja za mňa poviem, že síce sme spomínali Norsko, spomínali sme Japonsko a tak ďalej, ale ja spomínam krajinu, o ktorej sme sa ešte absolútne nebavili. A keď pozerám na tú skupinu, no, koho? Belgičania. Nie? Nie. Za mňa je to Švajčiarsko. Aj no, že tam majú ľahkú skupinu, čo sa? Ale čo to je nie- za skupinu, ty vole? Nielen preto, ale Švajčiari v posledných rokoch, či už aj tými kvalifikáciami prechádzajú úplne bezproblémovo, v Lige národov sú skvelí, akože nemajú tam také nejaké extra hviezdy ako Mbappé, Ronaldo a podobne, ale ešte aj tým, že sú fakt v tej skupine, ktorá akože Katar, Kanada a Bosna a na to, že oni sú z toho štvrtého výkonnostného koša, je to niečo ako Česi, aby som ich kľudne typol na víťaza skupiny. Ja teda nemám nasledovanú Kanadu, akú extra kvalitu majú, ale akože neočakávam od nich, si myslím, že postup zo skupiny bude pre nich úspech. Takže za mňa to bude Švajčiarsko. A ja som si vybral docela náročnú skupinu tí Maroci, pretože tam je aj vlastne Škótsko, Brazíliu a Haiti. Ako tam nebude ľahko, keď postupia odtiaľ, podľa mňa z tej skupiny, tak môžu potiahnuť. Tak som zvedavý, lebo aj Škóti akože nemajú vôbec špatný tím. Ale chcel som sa ťa spýtať ešte, čo si myslíš o Turecku napríklad, pretože tam je jeden hráčik z Juventusu, Yilmaz, ktorý je docela spojovaný s Chelseakou. Tak neviem, či si videl trošku nejaké jeho potenciál. Ja som ho videl aj pár zápasov hrať. Akože je veľmi talentovaný, veľmi šikovný, hlavne smerom dopredu. V kombinácii s Ardom Gullerom z Realu Madrid si myslím, že oni majú tieto individuality, ktoré vedia rozhodnúť zápas. Ale popravde ti poviem, že si nemyslím, že to dotiahnu ďaleko. Tak akože, hej, no. A ešte poslednú takú myšlienku, že predstav si, že by Romelovi Lukaku vyšiel turnaj a že by im to tam vystrieľal. S tým Kevinom Belgičanom? ešte. No. Ako áno, ale už si myslím, že oni už sú trošku za tým svojim limitom a zenitom. Ale zase, pozri, majú tam zase iných, je tam Jeremy Doku presne. Čiže... Kurťo v bráne bude? No mal by byť. No keby bol, tak ja by som aj ich možno dal čierny kôň. Za mňa je Belgicko dlhoročným čiernym koňom týchto turnajov. Vlastne, keď tam boli aj to s Hazardom a Mertensom a podobne. Axel Witsel, Kompany, Vertonghen, Vermeulen a tak ďalej, ale... Trossard bude. Tielemans, Onana, Meiner. Mením dávam Belgičanov. Dobre, akceptujem. Ale vieš, čo ma ešte trošku zaráža, že zatiaľ sme sa vôbec nebavili ako o nejakých ašpirantoch o Španieloch, ktorí pred 2 rokmi vyhrali Euro v podstate, mali zaradenú 2 stále, hej? A vyhrali Euro úplne v podstate bez problémov. A tí Španieli, ja neviem, to sú takí nepredvídateľní. Oni nemusia postúpiť zo skupiny a inak by to možno celé vyhrali, vieš čo. Tak pozri, ja si myslím, že Kapverdské ostrovy a Saúdskú Arábiu v tej skupine nejakým spôsobom akože preskočia. Majú tam ešte Uruguay. No, lebo oni sú veľmi, veľmi, ja si myslím, že v semifinále určite. Alvaro Morata je nominovaný? Myslím si, že nie. Keď nie, tak to nemá šancu.
Bude to veľmi zaujímavé. Majú dobrý tým, však Rodri, Pedri, Ruiz, Jamal, Williams, Cucurella, no to už keď čítam, tak... Ferran. Mhm. No, to je tiež dobrý kandidát. Ale toho typuješ na víťazov, alebo že dlhý na čierny kôň? Ale oni Nie, sa nie, nemôžu nie, považovať za čierneho koňa. nie, Tak nie, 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 favorit. nie. Netypujem ich za čierneho koňa, ja zostávam so svojimi Švajčiarmi, ale Mhm. iba tak som to chcel spomenúť, že ešte sme sa o nich nebavili a hovorím, že ja si myslím to, že tí Španieli minimálne semifinále dajú. Akože keď, no, môžu tam dať hociakého brankára. Áno, Však áno. David Raya, Dvojka? Arsenal, David Raya Juan, dvojka? no, číslo dresu má jedničku. Aha, ok, ok. Ale neviem, či jednička. Juan Garcia, Unai Simon. To by som ani nechcel mať taký tréning, že tým ani nedáš gól ako útočník. No, to je dobrá poznámka. Španieli, no. Než by sme ich zabudli. Petiky, najlepší strelec. Cristiano Ronaldo! Sí. Dobre, dobre. Vyskúšame Ja si, my- Pištyho, ty vole. ja si myslím, že Kylian. Ja si myslím, že Kylian to ovládne znova. On proste, Mm. neviem, ja vždy keď si predstavím, že proste veľký turnaj, tak všade vidím jeho meno. Hneď automaticky mi to napadne, že toto môže byť ono. Bude on určite, no. Ale ja verím Cristianovi ešte. A Harry Kane? Neviem, no. Ako, jemu tie repre zrazy nejako, než nevyhovujú, ale vždycky je taký iný ako v tom klube. Akože verím, Mám že pocit, že ja dáva mám pocit, 4 že tí góly max. ja mám pocit, že tí Angličania hrajú tak trošku defenzívnejšie vždycky a tým pádom ako keby, že on sa dostane do 2 šancí a vždy dá 1 gól, hej, len že keby sa dostal do 5, tak dá 3, hej. Mm. Ale dobre, takže Pišty a Kylian, hej, naše typy. Môžeme, no. A Petiky, najväčšie sklamanie turnaja. Dám Nemecko. Aj, to som chcela ja. Tak mi to napadlo. Vôbec si nejsom akože sebavedomý týmto typom, ale dobre, ja dám niečo iné tým pádom. A ja by som ako... Neviem teraz, že ako vnímame my tu, nielen, že my dvaja, ale celkovo akože v Európe, ako vnímame napríklad takých USA, hej, že tým, že sú domáci tým, že keď akože oni nepostupia zo skupiny, tak sa to bude brať ako sklamanie ich, alebo čo? Tak niečo ako u nás, vieš. Dobre, ja No. dám teda sklamanie bude Belgicko. Mhm. Dobre. Ako tiež si tým nie som úplne toto. Alebo vieš čo, nie. Mením svoj typ aj ja, lebo sme sa tu o nich bavili, tak sklamanie bude Anglicko. Dobre ty. Akože nejde, normálne ani mi to nedáva zmysel, že Thomas Tuchel, anglická reprezentácia, že príde mi to, to som tým chcel povedať, že príde mi to ako perfekt, že výborný tréner, výborní hráči, všetko, ale ja mám z nejakého dôvodu pocit, že napríklad na tom Eure som fakt myslel, že to vyhrajú pred 2 rokmi, ale to taký ten, akože oni predsa len vyhrávajú každý zápas, ale že ten spôsob, akým vyhrávajú, že oveľa viac ma presvedča Portugalsko, oveľa viac ma presvedča Španielsko, Francúzsko a keď si ešte do toho zarátam, že je tam Argentína, Brazília, stále si myslím, že týchto 5 mužstiev, keď sa stretne s Anglickom, tak ich porazí. Tak preto ja hovorím, že Anglicko. Dobre. A som zvedavý, jak sa na tom pobavíme. Tak si to zapíš a
Dobre, Dobre. Bejky, no však to je docela, máme toho dosť za sebou, však už, aby sme to nemali nejaké dlhočízne, či máš ešte niečo? Chceli To sme je ako, všetko. ako tak oficiálne, ako, že pogratulovať tomu Arsenalu, že vyhral ten titul, keď už sme na konci epizódy. Áno, ale nie, však pozri, zase treba povedať, že v tej Premier League ten titul vyhrali proste zaslúžene. Boli najlepším, najstabilnejším tímom za celú sezónu. Proste nevyhrali to ani preto, že proti ním nikto neodpískal penáltu, nevyhrali to ani preto, že im nejaký rok uznali a proti ním nie a opačne, takže konec koncov vyhrali to zaslúženie a proste zaslúžia si ten kredit za to. Áno, áno, áno. Otočíme list a máme tu majstrovstvo sveta vo futbale a ideme sa sústrediť. Kto to môže vyhrať? Zase sme v tom. Presne tak, presne Ale tak. nie, no tak však musíme uznať, že ten Mikel je jediný tréner v Premier League, kto vyhral trofej Premier League, takže musíme mu to nechať tento a ide sa ďalej. No. Som zvedavý, ak si poradia v tej ďalšej sezóne, však uvidíme. A som zvedavý, ak si poradí City bez Pepa Guardiolu po 10 rokoch. Ja To som bude zvedavý. tiež veľká otázka. Ako to zvládnu. Asi videl, že vlastne Xabi, Iraola a Mikel hrali v tom jednom klube v Španielsku, keď boli malí. A To je jaká takisto, sranda. takisto aj za New York hral 2016 Lampard, Iraola a ešte niekto. Tiež boli spoluhráči vlastne v MLS-ke. Takže to je krása, no, to je nádhera. Takže tak, no dobre, Petiky, tak ďakujem pekne. A najbližšie sa vidíme pri našej z tej epizóde. Wow. Akože som na to hrdý, že bude tá epizóda. Áno, ja sa mega teším, brutálne. Však urobíme si aj nejaké trička, nie? Alebo niečo. Nejaká No stá však epizóda. Mohli by sme, niečo vymyslím. ja dúfam, že dovtedy sa nám nejaký sponzor ozve, ktorý nám bude tie trička chcieť vyrobiť, takže... No určite sa nám ozvite, urobíme hoci čo videjko. Kľudne. Predávate vložky do kopačky? Kľudne. Som sa chvíľu Predávate bál, že aké vložky ty kokos ideš predávať. vložky na všetky pokožky. Dobre, Dobre. tak ďakujeme pekne za vypočutie. Dúfame, že sa rovnako tešíte na majstrovstvá sveta ako my. Ale ešte ťa preruším, že si ma docela dosť potešil, jak si predal ten podcast roka. Že sme na tom docela ešte dobre, nie úplne až tak zle. Že si ma tým potešil. Ale mňa to reálne potešilo, keď som pozeral tie výsledky. Fakt? Lebo ja som čakal, vieš čo čakal? Ja som čakal, že proste tie prvé podcasty majú ja neviem, že 50 000 hlasov, vieš, a takéto. Ale tie prvé majú reálne, myslím, že aj VAR dostal nejakých 1500 hlasov. Že akože že je to akože klobúk dole pred nimi a gratulujeme im, ale myslím, že ťažký týždeň vyhral celkové prvenstvo a mal 11 000 hlasov a potom bolo dlho nič, takže ja som čakal, že my sme úplne niekde ďaleko za nimi, ale 329. miesto, píťu, že ja už nechcem ani výjsť na ulicu teraz, lebo už ja už nosím toto. Centrofixku mám vždycky vo vačku, keby ma niekto na podpis zastavil. Vieš? Že mali nejakých 1500 hlasov, že čo je to? Ale však 8, to je niečo. No, To si ma potešil, to si mi zlepšil náladu, no. Takže ďakujem ti. A počujeme sa. Dobre, Bejky. Petiky, maj sa pekne a vidíme sa, počujeme sa. Čaute. Adios.